Ahoj, moje meno je Savalien a vás tam pri ďalšom videu z hry Juro Jánošík. No a minule sa nám podarilo tu na vyčistiť, obsadiť, alebo ja neviem, hrať strečno. Našich kamošov, kumpanov sme tam vyslobodili, dali sme nejaké tie dukaty dedinčanom. No a dnes nás čaká Oravský hrad. Máme tu 4 dedinčanov, tajné dokumenty 3 a uväznení zbojníci 3. Čiže podobne jak minule, akurát tých dedinčanov je tam trošku viac. Ja by som hneď takto na začiatku chcel poďakovať, jasne, 120 dukátov. Ja by som chcel hneď na začiatku poďakovať za dobré ohlasy k videu z toho prvého Janošika, čo som dal minule. No a teraz počkať, to bude kód určite. Serus Panduráci. Ja ich nemám čím zviazať. Výborné. Vlastne zoberieme lano. Lebo na to, že je to hra dosť mimo toho farmingu, ktorý som točil doteraz, tak som bol prekvapený, že dosť z vás to bavilo. Tak a dokonca ste mi viacerí písali, že by bolo dobre to točiť ďalej, že aspoň bude zábava. Jasné, výborné, máme bombu hneď na začiatok, toto nemôžem rozbiť, asi nie. Čiže vám ďakujem za dobré ohlasy, no a uvidím, dám ešte jedno videjko, uvidíme, jak sa vám to bude páčiť. No a keď tak, môžeme pokračovať ďalej. No a teraz potrebujeme toto. Tak, pozbieram nejaké lana. Ja, tu už sú traja panduráci. Ajeje. No dobra. Tak na to, že zazvonil na zvonček, tak celkom v pohode. No a že boli štyria, tak som to celkom akože zvládol. Dúfam, že teraz... Aha, už prišiel ďalší. Aj tohto nemám lano. Nefunkčníme zvonček, paráda. No ešte lano by to chcelo. Nič. Tu. Nič. Dávaj, hej, bo sa zobudí. Tak ďalšie lano. Tak, jak sa tam hádžu. Zbierame lana a môžeme ísť. Nepustím ťa. Uhasíme vám guľášik. Budete jesť studený. Keď vás ovšem niekto rozviaže. Čiže tu máme nejaké extrémne kódy. Takže... No. Toto a toto a nie... Ahe, dobra. Tak ja som myslel, že to budem musieť v tom správnom poradí tam potom sa postaviť. To oni tu všade majú tie zvončeky? Ty vole, ja teraz mi zobrali dobré zdravia. A musím najesť. Výborne, máme nejaký náboj. Tak, ďalší náboj. Máme 2 náboje, paráda. 3. To môžem rozbiť rukou, výborne. Koľko tam? Nejaké 50 centy tam boli určite. Tak, 27 dukatíkov máme, paráda. To je jelenia, že to strom sa tam hýbe. Ešte tu máme lano, paráda. Znefunkčníme zvonček, tu ozaj nič nie je v tých domčekoch, no v tých stanoch. No a teraz toto. No tam máme tento znak. Tak som tam videl tento. Tak tam je toto, potom tu je toto. Aby som tie znaky pomenoval, ale neviem, jak ich pomenovať, keďže to sú také...
Čo, chlapci? Vás dačo vytočilo s krikou? Tak to vám dal po hube, hej. Zase začína noc. Tak rýchlo sa nezotmievá ani vo farmingu. Hej hop. Hej hop. Tak, paráda, lana pozbierané, ideme ďalej. No dobré, že tu je uloženie, lebo... Presne kvôli tomu. Hop. Hej hop. Dobre, paráda, uloženie ďalšie. Lebo ja som schopný sa niekde utopiť. No a teraz potrebujeme toto. Tak tu je toto, čo vyzerá jak DNA. Potom je tu je takýto pekný znak. Tam máme to. Tak nie, to nebolo toto. Aha, nie, to je toto, čo má viac tých vlnoviek. OK, takže začíname znova. Raz. Dva. Toto. Raz. Toto. Toto. Paráda. Jak to, že sa furt oživí? Oni ma zabili. OK, načítame hru. Dobre, máme to tu uložené, čo tu píše. Aha, že mám využiť šprinty a kríky. A prejsť túto pasáž bez nejakého fajtu. No dobre, tak nejaké... Nejaké tiché steel hranie asi nebude pre mňa. Ty vole. Tak oni sa môžu oživiť navzájom, hej? Čo prebrať z bezvedomia? Bo ja som kúkal, že nejak ich je veľa. A oni sa len medzi sebou oživovali. Tak tu už končí všetká sranda. No, prvýkrát som zomrel. Tu v tom veľkom niečo je? Nie, nie. Škoda. Kľúčik, paráda. Konečne niečo aj bolo v tom stane, lebo furt je tam prázdno. Hej. Výborné, to bol len kľúč, ktorý rovno tu použijem. Dúfam, že si zapamätám poradie týchto znakov, lebo určite to tam niekde bude trebalo. Alebo skočím rovno do vody. Čo? Ale však som išiel na ten kameň. Ono to skáče trošku ináč. Tak, a tuším, bol za ním tento. No. A teraz tento ešte. No a... Ono to vyzerá, že skáčete normálne. Ale ono, tá čiarka pod tým Janošikom vám ukazuje, kde vlastne reálne dopadá. A ono je to dosť ďalej, než reálne ste, sakra. Dobre. Tak sa tu teraz 50 000 krát utopím. Tak, tak. Hop. OK, vybavené. Daj nejaké chleby. Nemám život. Nemôže sa ku mne dostať. Juvala.
To už nie je sranda, mám 28 života. Pozerám, že už mi obrazovka trošku tak ščervenala. Musíme nájsť nejaký, počkej, nezapáliť sa hlavne. Musíme nájsť nejaký chlieb, mrkva, to sa dá zjesť. Dá sa zjesť. Ten ti dáva menej života, jasné. Lebo chlieb dáva 50 a mrkva dáva len nejakých 20 možno. Kokos to, aký som dal? To, čo bolo za manéver. Toto, akože, jak som sa tam otočil, hotový warrior s dual wieldom z Vouka. Tak. Ešte tu pozbierame všetko. Ešte tu máme niečo a tam vidím niekoho. Ale ja najprv idem toto zneškodniť, pozbierať. Tak, šup. Hej, hal, zober tie náboje. Dokument, paráda, máme jeden z troch. Táto mapa sa zbude prehnane dlhá, že? Mám niečo za to, že hasím tie ohne? Aha, dostal som nejaký achievement, že profesionálny hasič. Kamoško, tak ja som ešte som ti valaškou drbol po hlave a ešte som aj uhasil oheň. Tu dáme nejaké dukatiky. Ďakujem ti, Juro. Co? Tonks. Juro pomohol. Ahoj priateľu, jak sa máš? Ahoj zbúnik, už som unavený z práce na tomto poli. Jasné, ak by som mu nechal dukáty, tak sa poteší. Kto by sa nepotešil? Ty, to isto typujem. Jasné, opäť nový deň dá nevyššie. Mrkva. Hej, ako je tam. Normálne, ja som len zahradkár a dostal som achievement, že zajac. Srandy, no. Vyženie mimo huce. Čo to je nejaká mapa k pokladu? Mapa hradu. No ukáž. Aha. Otázne je, kde som ja. Či mi tá mapa navolia, čo je bude. A tak zviažem ťa pre istotu. Ja sa tu budem musieť aj tak vrátiť. My som tým dedinčanom dal peniaze. Tak, a je lepšie si ich poviazať. Takto zavčasu. On sa vyhol. Jak dostal? Dostal riadnu šupu, no. Tak, oráva to už. Aha, tu začína hrať, hej. Dobre, teraz jem mrkvu. Ešte jednu, no 20 doplná mrkva. Hehehe. Ale on má tu hala parkňu, on dostane ďalej. Tak šup. Zviažeme aj druhého, iné za tohto by mohlo byť akože už aspoň dva dúchaty. Tak, chlebík, paráda. Kde sú tu nejaké dvere ďalej? Aha, tak asi tam niekde dole. Dobre, ďalší zviazaný. A tu sú. Tak. Počkaj, na toto sa musí dať nejak vyliesť. Jasne, nič som nenašiel. Škoda, že sa tu nedajú takto zobrať. O, to čo bolo? To
čo bolo? OK, tak som druhýkrát zomrel. Jasné, no. Akože, fúha. Tam to budem musieť nejak prerolovať. Alebo ho nejak trafiť vlastne tým pištoľom. Dobre, tak. Mám dosť málo života, sakra. Ale aspoň mi ostali teraz 3 mrkvy. Ty vole, tak teraz mi akože zobrali strašne veľa. To sa môžem nažrať. Musím zohnať ďalšie nejaké jedlo. Dúfam, že mi tu niekde padne chlebík. Výborne, chlebík. Máme plný život. Sakra, on ma strašne ďaleko ma dostane. A na to, že ja som si zväčšoval damage, tak nedávam nejaké extrémne šupy. Tak to musím dvakrát skočiť. Zase nič. Počkej, to bolo už tu. Hej. Dobre, tak toto neviem, jak spravím. OK. Tam to budem musieť nejak inač vyrolovať. Tak. Toto bude teda zaujímavé, no. Teraz som tu našiel kľúč. Tak, musím ich takto postupne nejak likvidovať, aby som neprišiel veľa života. Tak. Servus. Dobre, tak toto som obstal lepšie ako naposledy. Tam si chlebík. Výborne, máme ešte jeden do zásoby. Au. Stojí 300 hrmených. No jak ma zasiahol, keď som bol v role? Som práve roloval, tak si môžem dať chlebík, no. A ono bodol by nejaký safe tuna. Ty vole, aj tak ma zabili. Ale už som na to prišiel, aspoň že ho musím dostať od toho dela. Dobre, ja sa tam dostanem asi a... No som zase tu tak uvidím, mne ešte napadlo, že hodí tam bombu. Dobre, tak bomba bola sice hodená neúspešne, lebo... Očividne to hádže tam, kde je. Dobre. Očividne to hádže tam, kde je vlastne, jak sa volá, no, kurzor myši. Rýchlo ho zviazať. Nie. Ale, aha, to telo to poškodilo aj tak. Tak, daj mi chleba. Očividne, no, tá bomba ide úplne inde, než som ja myslel. Ja som myslel, že ide tam, kde som ja. Občas sú vážne na nervy títo zbojníci, pandúri jedni. Tak, šup. Prvý zviazaný, druhý zviazaný. Daj mi náboje. Už som dostal nejaký achievement, že professional sniper, či jak to tam bolo. Vstúpiť do podzemia, no to by mohol byť podľa aký z mojich kamošov. Oh.
No to dobre, tak była sandala, nie wiem jak. Výborne, zviazané dokumenty. Poďkaj, oslobodiť. Nemáš za čo. Tu potrebujeme bombu. Či? Serus, kamoš. Vyslobodený. Nie, tam bol len dukat. Lano, výborne, toto som chcel. Také halo. Ja aj to asi ten pandúr kričí. Tak, výborne, máme oslobodených všetkých troch. Chýbajú nám jedny dokumenty, no a samozrejme nám chýba ešte nejaké to zlato, dukátiky. Au. Okej, tak mám 3 životy. Dobre, tak to sa dalo čakať, že ma zabije, keď som mal 3 životy a mám to uložené, tuším, pred tým pod zemím, jasné. Ale tak aspoň som mal dosť života vtedy. Výborne. Tak teraz sa mi to podarilo nejak bez újmy na zdraví, aspoň väčšej. Vtedy som akože riadne dostal cez papulu. Jeho nejde trafiť. Ty vole, oni občas tí s halapartňami sú riadne buknutí. A on vás trafi a vy jeho nemôžete. To je akože... primerané, no. Tak, dal som si mrkvičku. Stojí 300 hrmených. Tak, jeden zviazaný, druhý zviazaný. Vybavení sú chlapci, hneď takto od začiatku. Dokumenty. Výborne. Ešte sa aj ušetrím bombu, jak som vtedy zbytočne minul. Lano vezmem. Tak. Bum. No tú bombu to dá presne, kde je kurzor. Dobre, vedieť, no. No tak ešte nám chýbajú teda tie jedné dokumenty a troch dedinčanov, akože dať im love. Dať im nejaké tie peniaze. Radšej si počkám. OK. S týmto sa ja už baviť nebudem. Nemám rád týchto s tými halapartňami. Počkej, tu nebolo nič. Nič nebolo. Sprintík. No. Šup. A neviem, či by som si akože za ďalšie body nemal zvýšiť trošku zdravia. Či koko sa to je ten kapitán ich. Au. Ty vole, tak on mi dal riadne cez papulu teraz. Tak to som ani nečakal. Neviem, či by nebolo jednoduchšie sa tu zabiť. Mám tu dole checkpoint a vyskúšať to s plným životom nahrať, lebo takto s tým malým životom to je akože dosť na prd. Čo? OK. Tak on môže očividne strieľať viackrát, tak ešte vtedy som to celkom dobre uhral asi. Čo, nestrelíš teraz? Až keď budem tu? Čo? Tak ja vôbec teraz, vôbec. Ešte vyskúšam jednu taktiku. A to je, že máme zvyšnú bombu. Au. Jak ma môže tak rýchlo, akože on... Dual wield má. On má 2 zbranie.
Dobre, tak toto zabilo aj mňa, očividne. Tak na to, že ten prvý hrad bol taký ľahký. Dobre, tak to tomu nevzalo nič. Dobre. Viackrát to opakovať nebudem. Mám dosť. Čak, daj mi nejaké chleby. Prosím ťa, chleby by to chcelo. Nedá sa to nejak vyskočiť na tie schody. Ajajaj, tak dúfam, že aspoň tu na hrade, že bude žranica. Musím tak nejak sa zakrádať tu na... Nevedal, že tu majú samé prázdne bedne. Dobre, on utekal tam kdesi. Za zvončekom. Ja som ich vyblokoval, Seva. Žrádlo potrebujem. Ok, mám sice dokumenty, mám nejaký modrý kľúč, ale nemám žranicu. Sakra. Tak asi zlá taktika. Oh nie. Oh no. Dobre, tak teraz sa mi to podarilo oveľa lepšie. Teraz bola taktika hoď bombu, utekaj, celkom akože úspešná. Aj skok teraz bol oveľa lepší. Sedus, chlapi. Ono, možno sa to dá cel... Aha, tu je rovno chlieb, dobre vedieť, no. Ja som to vtedy hľadal, jak... Možno sa to dá celé nejak prejsť potichy. Ale ja som na to šiel zle, no. Dobre, zviazaný. Len teraz, a dobre, ja znam chlebík. Očividne viackrát, a môžem ho zviazať, ja som si myslel, že to nepôjde. OK. Ej, tu je chlieb na stole, to som si vtedy ja nevšimol, ale... Ďalšia bedňa a tu furt nič nie je. Jak sa hádžu tie stoličky? No dobre. Ja viem ísť cez to, ale ty nevieš. Dobre, tak už viem, jak sa hádžu normálne ečkom to hodíte. Šuflíky nemajú nič. Nič. Dobre, paráda vybavený. Červený, máme už čierny. Červený a tu hore tuším vtedy som modrý dostal. OK. Takže kľúčov tu je viac než dosť. Dokument, paráda. Stoj, 300 hrmených. Tak, výborne, obaja vybavení. Otvori truhlicu, peniaze. Jasné, vráť sa k dedinčanom. A čo tu majú, nejaký oltár, alebo čo to je, oni tu nejaké omfy asi majú. Na toto sú všetko už moje peniaze? Výborne. Tak, už sa len vrátiť dedinčanom teda. To už asi nebude na dlho. Mi isté teda dať
ďalšie peniažky, že som dať prvé, ale tak sme jedny peniažky dali. Serus nemá za čo. Tuším, že ešte tu a tam nám jeden domček chýba dať peniažky. Tomáš, kamoš, kúp si za to niečo. Nie, že to prepiješ a prefetuješ. Tak. No a šup, a mali by sme to teda mať ukončené. Orava Castle achievement som dostal, level prejdený, zhromaždené prostriedky máme. Chleby 0, no. Aha, a my potrebujeme mať aj chleby, aby sme to mali vlastne... Aha. Že nám do ďalšieho tábora teda chýbajú ešte, my si ani nemôžeme teda pridať zručnosti, lebo nám chýbajú chleby. Jasné, a tu nemôžeme ísť. Kde môžeme ísť? Tu na dole. Trenčiansky hrad je ďalší. No dobre, a tu máme tábor Trenči, no to nám chýba. Potom máme Čachtice. Čachtický hrad. Tak tam bol ten tábor Banská Bystrica, čiže tam bude Banskobystrický hrad niekde. To už asi neuvidím, lebo to sú za terasy. No dobre, každopádne na dnes máme splneno, na budúce sa teda pozrieme na hrad Trenčín. Ja by som vám chcel poďakovať za sledovanie tohto videa, za všetky lajky, komentáre, odbery. Ak sa vám hra páčila a možno by ste si ju chceli vyskúšať, tak v popise je link priamo na Steam. No, tuším, že je ešte stále v zľave, čiže ešte si ju môžete kúpiť, keď tak. No a ja sa na vás budem tešiť pri ďalších videách. Zatiaľ sa majte. Čaute.